Celé to začalo v Cvernovej továrni na Páričkovej ulici v Bratislave, kde sa v rokoch 2006 až 2007 presťahovali najmä kvôli lacnému podnájmu a veľkým priestorom rôzni kreatívci. Postupne sa tu sformovala umelecká komunita, ktorá nemala predpísanú hierarchiu ani organizáciu, napriek tomu v nej sídlilo takmer 30 ateliérov. S posledným majiteľom sme sa žiaľ nezhodli, tak sme museli priestory opustiť. Po dlhom hľadaní a rokovaniach sa nám podarilo nájsť priestor vyhovujúci našim požiadavkám. Novou budovou bola bývalá stredná chemická priemyslovka na Račianskej ulici, ktorá patrí pod správu Bratislavskej župy. Komunite sa zdala vyhovujúca a navyše súčasťou areálu bol aj veľký park, čo sme v minulej Cvernovke nemali, a teda sme sa rozhodli budovu zobrať do dlhodobého nájmu. Podmienkou župy bolo vybudovanie a prevádzkovanie centra z vlastných prostriedkov a tak vznikla nová Cvernovka, kultúrne a kreatívne centrum. Na ten deň, kedy sme sem prišli, na to si veľmi dobre spomínam, bola tu totálna džungla. Nachádzali sme tu ľudí bez domova, boli to aj také veľmi zaujímavé situácie. Našli sme tu vyduté podlahy do metrovej výšky, splesnevené stropy a steny a vytrhané radiátory a kadečo ďalšie. Samozrejme všetko bolo rozbombardované, ale akože v tom momente mi to vôbec neprišlo ako nejaká veľká prekážka. No ale ak sme sa sem presunuli, tak tuto zrazu začalo byť akože také konvenčné tie riešenia, aj konvenčné prístupy, že vybúrajme to tu, vyráchajme a potom akože to tam vyhoďme a tuto sa urobí kopa a už ma to nezaujíma. Aj také boli prístupy, dosť veľa. Teraz stojíme na kope, ktorá sa skladá zo stavebného odpadu, ktorý vznikol počas rekonštrukcie budovy, v ktorej sa nachádza teraz nová Cvernovka. Tá súť bola klasifikovaná ako stavebný odpad, ktorý nejakú dobu tu môže ležať na tom pozemku a my teda tento čas využijeme na to, aby sme prišli na ten spôsob, na tú metódu, ako tú súť ďalej využiť. No a vtedy prišiel prvý nápad, že bude sa to musieť odviesť a potom viac a že ešte pribudne a neviem čo. Tým, že sa ten stavebný odpad v tom roku 2016 tak zmiešal do jednej kopy, tak neboli tam vyseparované tehly, neboli tam vyseparované betóny, čo je vlastne dosť podstatná časť toho, že ako s tým materiálom v budúcnosti pracovať, ako ho dostať vlastne do tej miery, aby bol homogénnejší. Na Slovensku prevláda typ skládkovania, viac ako 50% naozaj skončí na skládke, či už stavebného alebo demolačného odpadu. Situácia v podstate kopíruje len systém ako v každom inom odpadovom hospodárstve a to znamená, že ideme lineárnym spôsobom. Vyťažím, vyrobím, spotrebujem a vyhodím, čo znamená, že v súčasnosti naozaj vzniká obrovské množstvo alebo produkcia veľkého množstva odpadu, s ktorým si nevieme rady. Ale viac menej sa k tomu všetci stavali tak skepticky, že to treba vyviesť a že vtedy sa to mohlo vyviesť za tie peniaze a teraz napríklad ja nástojím na tom, aby to tu zostalo a že kvôli mne to bude drahšie a neviem čo. V konečnom dôsledku sme to stále nejak posúvali, hej. Tu niekde aj vlastne siahajú tie prvopočiatky našich tých ekologickejších, inovatívnejších spôsobov likvidácie súte. Ako prvé nás samozrejme napadlo zorganizovať festival, alebo teda event, ktorý je postavený na téme ekológie a aj sme ho vlastne tak príznačne nazvali, že na súti. A išlo o spojenie ekologických a umeleckých tém. Sme skúšali rôzne veci a napríklad jedna z tých prvých vecí, ktorú sme vyskúšali, bola táto mašina za mnou, alebo na ktorej sedím. A to je, nazývame to, že súťobicykel, alebo súťocykel. To je v podstate taká triedička na bicyklový pohon. No a týmto vlastne celé začalo, aby sme zistili, že čo sa v tej súti nachádza. Naozaj tá stavebná súť je problém a nielen náš, ale všeobecne. A chceli sme vyskúšať možno, alebo chceli sme aj vidieť nejaké iné pohľady iných ľudí, že čo s tou súťou sa dá robiť. Dokázali sme fakt, že ľuďom povedať, že áno, že toto je ten súťostroj, z ktorého vypadnú frakcie a tie frakcie, že pozrite sa na to, že tá omietka, ktorá je rozdrvená, že všetky tie čiastočky
že sa dajú spätne použiť. V suti sú pomešané rôzne materiály. Najväčšiu časť tvorí prach, čo je vlastne časom a poveternostnými podmienkami rozpadnutá almietka. Pri rekonštrukcii, keď sme búrali steny a podlahy, vznikol veľmi rôznorodý stavebný odpad. Takže v suti nájdeme materiály ako betón, tehlí, keramika, kovy, sklo, sem tam možno nejaký plast. Ten zlomový moment prišiel znova vtedy, keď sme začali kolaudovať kultúrny priestor a prišla sem pani z okresného úradu životného prostredia, ktorá si celý ten kopec všimla a začala nám hroziť teda vysokou pokutou. Boli tam dve možnosti. Buď sa to dalo odviesť, alebo sa to dalo napríklad recyklovať alebo zhodnotiť ten stavebný odpad. No. To boli ako keby dve možnosti, ktoré tam sú. Áno. Hej. Ja už som to nahodil, hej? Braňo, pozri sa. No. To je výkres, ktorý obsahuje všetky oné veci. Teda škica. Je to takto. Co to vyznáš? Takto. Vidíš, to je to isté. To zadanie na verejný park vzniklo 2 roky dozadu a oslovili sme domáce architektonické ateliéry, Štúdio 2021 a Labák. A vtedy prišli chalani za mnou, že poďme teda tú súť použiť na nový verejný park. Povedalo sa, že to bude suťomlat, čo je vlastne veľmi prírode blízky spôsob. Aj tým, že to zrecyklujeme, ale aj tým, že mlat je taká hraničná plocha. Konec spevnených ploch, odtiaľ už idú nespevnené. Celé sme to poňali formou participatívneho procesu, to znamená, oslovili sme nielen komunitu kreatívcov z Novej Cvernovky, ale aj ľudí zo susedstva, to znamená z námestia Bielý kríž a z Nobelovej. Už keď sme sa dohodli na tej variante, že necháme si tú celú tú stavebnú súť, pomocou certifikovaných strojov ju vytriedime a zrecyklujeme a následne ju použijeme na nové pobytové plochy v budúcom verejnom parku, tak hneď na to samozrejme sme museli vyriešiť aj otázku financovania, keďže je to síce lacnejší spôsob a oveľa ekologickejší, ale stále nás stojí nejaké peniaze. No a tie peniaze sme nemali, preto sme sa začali zamýšľať, že ako to v tomto krátkom čase vymyslíme. Vymysleli sme projekt Súť na park. Je to vlastne fundraisingová kampaň, ktorá nám pomáha zbierať peniaze na tú recykláciu a triedenie a zároveň budovanie nového verejného parku. Dajte sa a pomôžte nám. Od začiatku sme spoločensky... Za tou kampaňou je naozaj aj tá odborná stránka. Snažíme sa ľuďom vysvetliť, že jednak jednotlivé fakty, porovnávať tie dva spôsoby, ten bežný a ten náš. Je obrovskou ekologickou záťažou a navyše stojí kopu peňazí. Ten suťobicykel alebo suťobike nám pomohol prísť na to, čo presne z tej súte potrebujeme a teraz na základe toho my vieme nastaviť ten triediaci proces s tou firmou a povedať im presne, čo nám majú z toho spraviť, aby sme to my potom vedeli použiť tak, ako sme v podstate si vyskúmali, vyprojektovali. Okrem toho, že to triedíme strojmi, ktoré nám to triedia na rôzne veľkosti, tak sme sa rozhodli byť ešte zodpovednejší a triediť to na aj materiály, čo stroje nedokážu, to znamená na tehlu a betón. To robia ľudia za mnou a to znamená, že stroj nám to pripravil v určitej veľkosti a ľudia to ručne rukami natriedia na tehlu a betón, z čoho dostaneme o moc vyššiu kvalitu recyklátu.
No ja som tu dneska prvýkrát, pretože som na to nemal čas a skutočne môžem oceniť to, že naozaj vidno ten progres. Nahádzali sme to sem v podstate počas tej rekonštrukcie veľmi živelne, pretože sme fakt potrebovali veľmi rýchlo začať pracovať a teraz sme si vlastne ten požičaný čas ako keby odpracujeme nazad na novo. Teda vďaka ľuďom, ktorí vymysleli, že sa to použije na nejakú ďalšiu stavbu. To je úplne pozitívne. Takže drevko, ktoré vidíte za nami, je stropné drevo zo školy. Keďže škola bola v istom zmysle zdevastovaná, vytopená a mnohí aj z estetických príčin odstraňovali tie stropy preč, tak pôvodne to drevo sa nachádzalo na tejto zelenej ploche v obdobných hromadách, ako vidíte tu. V tejto chvíli to drevo spracovávame do finálnej polohy v tom zmysle, že drevo, ktoré už sa nám nehodí, končí na spálenie. Drevo, s ktorým vieme ešte ďalej pracovať, triedime podľa dĺžok a ukladáme si ho zvlášť. Z týchto drievok vzniknú kochlíky, ktoré použijeme v Parku de Palma na prípravu sadenia budúcich stromov. Osud toho drevka v tom kvetináči bude už na veky, odhnie v zemi a bude slúžiť ako hnojivo budúcemu stromu, čiže totálna recyklácia. My to aj preto takto triedíme, lebo my potrebujeme z toho dostať tie frakcie. Od 0 do 5 mm, to je jedna frakcia a tých bude 4. A to bude jedna, bude tá, čo prirodzene vznikla, to je tá rozpadnutá, počasím rozpadnutá omietka, ktorá sa nachádzala v tej suti. To už máme vytriedené, to už je na testovaní. Potom je tá miešanka, to je tehla, kúsky tehly, kúsky betónu, kúsky kachličiek, kúsky omietky. To prešlo cez drvič teraz, keď sa to vytriedí, už čas sa vystriedila, tak z toho vzniká taký ružovkastý prach. Ten je šedý, tento je ružovkastý už od tehly. To je ďalšia frakcia od 0 do 5 mm, ktorú sme už dali testovať. A teraz vznikne čistotehlová, čistobetónová. A tie budú najkvalitnejšie v podstate z toho. A z týchto 4 kôp my potom zamiešame ten finál, ktorý bude držať tú vrchnú vrstvu. A bude aj môcť cez to prechádzať voda, bude to držať akože vlhkosť v sebe, to znamená, že to bude odparovať vodu. Celý ten regeneratívny prístup stojí na základoch, aby som využíval tie kritické súroviny čo najefektívnejšie a využíval tie zdroje tak, aby som naozaj ich mohol zachovať aj pre budúce generácie. To znamená, uzatváral ten cyklus, ak niečo už nebude potrebné v nejakom produkte, dokážem ho využiť v inom produkte alebo možno aj v inom stave. Takže tá regenerácia je veľmi dôležitá, lebo mi zachováva vlastne tie pôvodné primárne zdroje suroviny, z ktorých ja čerpám a vyrábam čokoľvek. Verejnosť by si mohla podľa mňa uvedomiť to, že vlastne ten stavebný odpad nie je odpad. Vlastne sú to minerály, sú to nerastné časti nášho environmentu, ktoré sa dajú opätovne použiť. Momentálne tu v parku prebiehajú prvé prípravné fázy. Máme prvý deň, kedy vlastne mechanizmy spolu s nami vlastne odstraňujú podložie pôvodnej štruktúry, odstraňujeme obrubníky a ideme rozšíriť ešte dnes tú štruktúru chodníkov, tak aby mali 2,5 metra
a potom následne sa vlastne vykope základová riha a budú sa osadzať stávajúce očistené obrubníky do tých základových rýh. Takže tuto dievčatá sme Cernovky, Katka a Krista, ktoré bývajú na internáte, dočistujú momentálne obrubníky. A tie obrubníky by sme chceli použiť ako nový materiál, keďže naša premisa je materiál regenerovať a znovu ich ako keby použiť, keďže už je to hotový materiál. Potom, čo sme vytvorili prvý základný obrys s terénnymi výškami tohto priestoru, sme vlastne realizovali prvú časť tej skladby. Vidíme tu kúsky kachličiek, betónov, tehál, štrku. Vlastne je to prvá prípravná skladba pod to, ako dáme betón, ktorý bude drvený. A na ten drvený betón už budeme realizovať samotný suťomlad. Spodnú vrstvu tvoria úlomky tehlí, betónu a keramiky. Veľkosť úlomkov je od 0 do 32 mm. Na to ide medzivrstva, tvorenú identickým materiálom, ale veľkosť úlomkov je 0 až 16 mm. Potom, nakoniec, pokladáme finálnu vrstvu a to je mlad. Stroje nám to teraz síce poriadne utlačia. To nie je však koniec procesu. Pri tejto metóde si je potrebné uvedomiť, že tento materiál si vyžaduje istú starostlivosť, čiže nie je to tak, že by sme si to tu vysypali a hotovo. Plochu budeme musieť pravidelne zalievať, prieť a starať sa o ňu. Podľa mňa tá myšlienka toho, že ten park bude verejný, má podľa mňa obrovský význam pre tú lokalitu, aj pre Cvernovku. Častokrát sa stalo mne, že môj známy, ktorý nemá skúsenosť s touto budovou a s týmto projektom, tak mi povedal, že bojí sa sem vstúpiť, lebo vy ste taká uzavretá komunita, tá budova nejak ani vás nevíta z tej ulice, čiže ja som tak začal vnímať ten areál ako potenciál na pozývanie ľudí dovnútra, hej? Že pridať mu nejaké nové funkcie, začať tú budovu otvárať smerom do vonku a pozývať tých ľudí dnu.